Čaute. Čaute, dievčatá. Chceme sa s vami dnes rozprávať na takú tému, že zelené potraviny, ale najprv v tomto letnom, horúcom počasí dúfame, že si vyvalujete niekde svoje Palačinky. A nekúkate priblbé YouTubeové videá, čo si úplne predrbané. Nie, ideme sa baviť o zelenáčoch, o jačmeni, o chlorele. Ano. Berieš to 25 rokov. Ano. Pred 2 rokmi sme sa tu takto stretli a rozprávali sa na túto tému. Povedala si mi, že ti to pomohlo neskutočne v anémii, že máš krásnu zasaditú krv, pH 7,5. Buď normálna a vážna chvíľu. Môžeš byť chvíľu vážna? Povedz mi, aké výhody ešte ti jačmeň s chlorelou za tých 25 rokov priniesol? No, tak predovšetkým ja už na tom fičím zo zvyku, lebo ja si neviem predstaviť, že by som žrala po večeroch oriešky, že by som bola jak bedna, smetná bedňa. Však to aj tak si. Cica, no pardon, treba ísť na očné. A potom ma nenafúkuje. Dámy neprtia, to vieš. Presne tak. No a fajné, to je fajné, lebo keď si to dám, keď sa prežerem, výnimočne 3-krát za týždeň, no, tak mi to pomáha stravením. Áno, a pozrite, aká som krásna, mladá, talentovaná a skromná. Toto, že skromná. A všetci chlapci našej dediny ja chcú. A im poviem, ne, lebo ja som... Počkajte, ale ja vám niečo prezradím na túto moju najlepšiu kamošku. Nie, práve, že som ešte ja nikdy, never. Viete o tom, že už za pár mesiacov, za 5, sú tu Vianoce. Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé, a porcvan. Niečo vám ukážem. Pozrite, čo tu má Vandička. Pozrite, veríte vlastným očiam? Tak toto je adventný veniec. Gule to. V júli má aj gule. Tak šťastná a veselé. Šánko, Ježiško. Sme úplne zabudli sa nažrať tých chlorely. Tam má zdravíčko. A Ňamky. to je tá 25-ročná? Áno, ale už som si ju nafarbila na vianočnú, na bylo. Tak šťastná a veselé. Na zdravíčko, pán vajíčko. Majte sa. Ahojte.